hlavne je to tá vytrvalosť, aj v tom podnikaní, aj to porovnanie toho podnikania, možno, že iného riaditeľa z inej štruktúry, ale aj tej advokátskej kancelárie, že ako fungujú. Je to rodinné zázemie, takže to je také za mňa úplne, že je to veľmi správne a nestrácať čas s nejakými vytočnými vecami, ale venovať sa tomu svojmu podnikaniu, rozširovať sa, mať chuť zvládať aj ťažké situácie, nielen tie pozitívne a tie ľahké. A myslím, že toto by si ľudia mali zobrať naše konferencie pre seba, zapracovať to a fungovať na tom. Takže určite odporúčam aj novým, ktorí si tu neboli, príďte sa zúčastniť, sú to informácie, myslím si veľmi hodnotné, ktoré tu viete načerpať a sa použiť do svojho života. Začínam napísať do správy, buď do osobných správ na Instagrame, na Facebooku, alebo vlastne môžete kľudne na našom webe, čiže OFAB Valentovičovci, takisto aj Instagram, aj Facebook OFAB Valentovičovci, treba napísať hocičo, že mám záujem sa zúčastniť, načerpať informácie, my sa vám určite ozveme a budem radi, keď sa potom zúčastníte s nami. Kedy je ďalšia konferencia? No tak to si dojednám rád. A few moments later. 17.10. a 18.10. takže sa nás budeme tešiť tuto v hoteli Štefánik na Mijave, takže máte čas rozhodnúť sa, prísť, zúčastniť sa, takže tešíme sa.